Po ukončení služieb Božích vyšiel som pred Boží chrám. Ľudia po ulici sa schulovali v malé krúžky a plakali. V tom prišiel ku mne starosta obce Jozef Kubaš a oznámil mi ukrutnú správu, že mladoňov lahne popolom a že všetci mužskí z osady sú vystrieľaní. Nemci medzi tým, čo sme boli v chráme Božom, odišli preč. Starosta sa opýtal, že čo sa má robiť. Tak hneď do Mladoňova, hovoril som. Udalosť podľa pravdy v Mladoňove dňa 29. októbra 1944 stala sa takto. Ráno okolo 2 hodiny zo spánku našich mladoňovcov vydesili partizáni. Prišlo ich mnoho. Pozostali v Mladoňove odhadovali ich na 150. Jadro 2. Československej partizánskej brigády J.V. Stalina tvoril výsadok, ktorý bol vysadený na základni v Žabokrekoch a oddiel bol odvalený na Považie. Skupina pod velením Dybrova operovala vlastne v priestore, kde bola šutzóne, to znamená ochranná zóna. Tam mali Nemci sústredené značné vojenské sily. No tak tí partizáni prišli asi o 10. večer, pršelo, mlha. Koľko tých partizánov spalo v ložnici, neviem, ale spali všade v kuchyni, kde bolo jaké místo. Ve stodole, maštali, všade spali. Kde bolo místo, tam všade spali. Prestrašení domáci už spať nemohli. Niet divu, veď prvý raz videli partizánov a chýry, aké kolovali o partizánoch, veru, že neboli vábivé. Tu v dedine nemilosrdne zbili niekoľkých ľudí, v mestečku zastrelili žandára Kurica, rabovali na Čertove a inde. Teda príčinku strachu plno. V priestore, kde bola šutzóne, tam mali Nemci sústredené značné vojenské sily. Tam sa pohybovala ich bezpečnostná služba. Ajzackomando 13 malo sídlo v Trenčine. Takže najskôr prichádzali jednotky Wehrmachtu a po nich okamžite nasledovali tieto bezpečnostné orgány, ktorým veľmi výhodne asistovali aj Slováci, napríklad členovia Hlinkovej gardy alebo pohotovostných podielov. Keď partizáni pospali, došli ráno okolo 5. hodine Nemci. Mladoňovský prípad sa stal na základe zrady a zradca musel Nemcov doviesť už do samotnej osady. Okamžite došli ku Mladoňovu, hneď začali strieľať do chalúp, na štál a stodbol. Strieľali z pušiek, guľometov a hádzali ručné granáty. Partizáni nekládli odpor. Ani sa nepostavili na stranu nevinných občanov. Jednoducho preskakovali z chalúp a ušli do hôr. No, tá prvá chalupa bola Mišoľová. No, s tými deťmi to ten zebral tí deti, že sa schovajú do toho potúčka, ale že im bolo zima, tak sa vrátil, no a tedy ho zastrelili. No a tí malé decká, ako ten Jožko, bol vyhodený aj z tú Aničku. Anička bola najmladšia. Ona bola v Pežinke ešte, tá malá holčička, to bolo miminko ešte. Tá bola v Blate, tá mama ho našla, kde vlastne je, tak už mala pienu u pusy, už ale bola zemřela. No a chalupa horela. Pri plote Túčkovej záhrady stáli stará Túčková s dcérou Františkou. Keď nás zbadali, stará Túčková s veľkým a úbohým vykrikovala bôľ. Vrhla sa mi na prsia. Drahý náš pán farár, povedzte, čo nám to spravili vrahovia. Mňa tiež slzy zaliali a nevedel som preriecť ani slova. O plot opretá stála jej dcéra Františka. Tupo, akoby v stave pometenosti hľadela dolu a jej pery šepkali ústavične: Paľko môj, Paľko môj. Vtedy som sa ako si spamätal a videl som pod plotom Pavla Nošíka, ktorý bol tiež do tyla zastrelený. No, ten partizán, čo uhorel, to oni streľali, tí Nemci, a náhodne ho asi trafili. A bol asi tak trafený, že nemohol už sa odtiaľ dostať, tak tam uhorel. A jeden ten partizán bol tu na tej, čo robil tú križovú palbu, asi mu došla munica už, lebo a tak chcel prebehnúť cez tú lavku na druhú stranu
A kedy si mal žepri hodiť granát a že mu usekol hlavu. Na ceste v Jarku na chrbte ležal zabitý partizán. Bol to mladý človek. Tvár jeho prezrádzala mongolský pôvod. Mal oblečené vojenské šaty našej armády. Obutý bol do krátkych čižiem. Hlavu mal v týle rozbitú a mozegy vyvalené. Podľa uznania svedkov zápasil s Nemcami bodákom, ktorým troch na mieste odbavil. Zabitý bol úderom kolby. Vyše okolo príšerného zjevu na ceste dolu tvárou ležal s ranou do tylu starec, 60-ročný hurcík. Vyše neho jeho 32-ročný syn. V Hurcíkovom humne bol nájdený zhorený partizán a v Marušíkovom tiež partizán. Ten strik musel ísť otevřiť tú chalupu, čo bola uzavřená. Išiel odtiaľ, tak ho zastrelili. A dedu už mali tady niekde. Ešte deda kričal ako na manželku a podá občanku. No a babička letela do izby pre tú občanku, že bola na stole a jak na ňu šahla, tak slyšela vystrely a deda bol mŕtvý. Lebo babička, že spadla potom na dedu a deda bol od krve a ona bola potom od tej krve babičky toho vypla niekoľko razy za týden. No, muselo to byť strašné, čo tí ženy prežili. Pri Macháčovej maštali ležala Macháčova manželka zohavená ohňom. Tiež bola zastrelená. Pozostali ľudia mi hovorili, že chybuje ešte 12-ročná dcérka Elena Macháčová. Mysleli sme, že bude v troskách obytného domu, kde pre veľký žiar nedalo sa hľadať. Akurát tam potom, jak už boli tí rodiče mŕtvi, tak bola tam 12-letá holka. Plakala, že čo, jak ona tady bude žiť, když sú ako rodiče mŕtvi, tak ho chytli, to už horelo, všetko to už bolo v plameňách, tak ho chytli za ruky, za nohy a hodili ho do toho ohňa. Tam zhořela 12-letá holka. Keď partizáni ušli, Nemci vnikli do osady, povyháňali ľudí z domov, zapalovali im stavenice a už spomínané obete strieľali. Keď už všetko bolo v plameňoch a niektorí sa vracali, ktorí išli za partizánmi hore do Janoškôv a do Mikuši, potom ešte odstreľovali sliepky, kačice, husy a baranov. A všetko to brali so sebou. Tí partizáni boli všetci preč, tu partizánov už nebol na druhý deň nikto. V tom čase, kedy sa táto udalosť odohrala, tak veliteľom 2. partizánskej brigády bol Slovák Jozef Brunovský, ktorý bol mladý, samozrejme nemal až také veľké bojové skúsenosti. V tejto veliteľskej funkcii sa ujal 14. októbra po smrti Dybrova a táto udalosť sa odohrala 2 týždne, ako bol veliteľom. Takže oni v tom prípade sa rozhodli, že do boja nepôjdu. Nemci vedeli veľmi dobre využívať moment prekvapenia a pôsobiť na psychiku ľudí tak, že nevedeli sa orientovať. Nedá sa tak kvázi reagovať, ako by sa dalo trebárs za dňa, tak zavelil na ústup, ale aj keby nebol, podľa mojej mienky, zavelil na ústup a že by boli bojovali, tak Nemci už boli pevne rozhodnutí, že tú obec zlikvidujú na výstrahu. Všetky pozbierali, tí decká a tí ženy, a tam sme boli nastúpení na tej lúke, kulomet mali pred nama a čekalo sa, čo řekne ten veliteľ nemecký, jak pôjde z vrchu, čo s nama bude. No a ten veliteľ, jak prišiel z vrchu dolu, tak oni sa tam čosi domluvali a ten veliteľ řeknul, samé ženy, samé deti a sa živí ako chcú. Mávnul ruku a tí od nás odešli, tí Nemci. A tí sme ostali voľní. Oni odešli dolu, no a my sme plakali tu. Tento ukrutný deň mal teda spolu 16 vyhorených nevinných ľudských životov. Z druhej strany cesty nadol Ondrej Hurcík, za ním chalupa ostala stáť. Zatiaľ nevieme príčinu. Tam boli 3 bratia, sestra, drevená chalupa, drevená stodola, maštal
A nezhorelo nic. A všade horelo. Tu horelo, tam horelo, Tučkovo všetko zhorelo. Tučkov, to nám všetko zhorelo. A jemu stala chod. A traja bratia ostali, chlapi. Spoločný pohreb obetí strašnej krvavej jatky bol deň pamiatky reformácie, 31.10.1944. Bol to zdrvujúci pohľad, keď na cintorín šiel voz za vozom s hrstkami mŕtvol. Prípad príšerného vraždenia ľudí a spustošenie majetkov som dôkladne vyšetroval, lebo som mal na mysli opísať všetko pre budúce pokolenie. Tradovaním prípadu by sa mohlo jedno druhé skresliť a zvlášť už aj preto, lebo dnes nesmie sa hovoriť tak, ako je pravda. Sem rukujem so životom, keď toto píšem, všade pravdu zatlačiť nemožno. Evanjelický farár Ján Čierny odkazuje budúcim generáciám potom, ako túto udalosť zapísal do kroniky. Lebo my nepoznáme históriu. A múdrejší ľudia povedali, že tí, ktorí nepoznajú históriu, nemajú svoj, alebo minulosť, tak nemajú ani budúcnosť. A ďalší zase hovoria, kto zabúda na minulosť, je odkázaný ešte raz ju prežiť. A z tohto všetkého sa priznám, ja ako historik mám strach. Pretože toto, čo my teraz prežívame, nie je nič nové. Toto prežívali naši predkovia pred tými 80 rokmi. Toto je nič nie nové pod slnkom. Pod vrchom Lakity sú pekné dedinky. Jedna z nich je moja, dedinúčka rodná. Sú to lazy pod Lakytou, dedinka moja milá, v šírom svete nenahradí ju veru žiadna iná. Za stopami svojho detstva každý sa rád vráti. Lásku k rodnej obci k vám, milí rodáci, snad nikdy nestratím. Lásku k rodnej obci k vám, milí rodáci, snad nikdy nestratím.